Každá stavba začína projektovou dokumentáciou a tá musí obsahovať dokumentáciu protipožiarna bezpečnosť stavby. Čo to znamená? Tu je zo pár príkladov. Členenie stavby na požiarne úseky. Je to kvôli tomu, aby sa nám požiar nešíril do ostatných priestorov. Následne určenie požiarneho rizika, posúdime v stavbe, čo môže horieť, drevo, plasty, elektrina a iné. Evakuáciu osôb a zvierat naplánujeme, kadiaľ všetci bezpečne utečú. Únikové cesty? Predstavte si dvere alebo schodisko, ktoré vám zachránia život. Odstupové vzdialenosti? Napríklad, aby susedný dom sa nechytil od požiaru. Projekt nestačí len na papieri. Treba ho zrealizovať. Sem patrí montáž hasiacich systémov, ako je vodná hmla, dymové hlásiče, alebo aj potrebné označenie únikových ciest. A áno, aj toto vám vieme zabezpečiť my. Pamätajte, bez týchto opatrení vám budovu neskolaudujú. Keď už budova stojí, musíme ju mať pod kontrolou. To znamená, že potrebujeme zabezpečiť pravidelné revízie, ako sú kontroly hasiacich prístrojov, hydranty, únikové cesty alebo aj požiarne dvere. Pretože ak by sa z toho niečo zanedbalo a došlo by k požiaru, tak poisťovňa vám nemusí nič vyplatiť. A dobrá správa, s nami máte všetko pokryté od projektu až po údržbu. Pretože tu nehrozí žiadne prehadzovanie zodpovednosti, ty si mal na starosti to, druhý mal na starosti hento. My to všetko zoberieme pod seba a vy máte pokoj. A stačí zavolať a my sa o všetko postaráme. Chránime v živote to najdôležitejšie.